This is my boarding pass and this is me. This is my me. Oh my god. Smrdí to tu ako nafta a tou plechovkou ideme 11 km do... Takže užívame život, ideme do Egyptu. Egypt. Ako hodnotíte situáciu? Všetci sa fotia. Moji rodičia už idú, musíme ísť, ale dobre, je mi tepla. Ja. All inclusive už zapísal. Áno. A cítime sa dobre. Trošku už Opito. Ideme na tobogány. Celý týždeň v nálade a toboganis. Toboganis. Vysral som sa dneska parádne. Úžasne som sa vysral. Toto je náš dovolenkový update. Ešte určite poukazujeme viac. Máte sa na čo tešiť. Áno. Nahotu neukazujeme. Dobrý deň, talk with... Riadne taká kvalita už, lebo je tma, Ale to nevadí. pijeme drinčiky. Je tu fajn, je tu veľmi pekne. Je. Máme tu tobogány, more, bazény. Všetko tu je. Ale s tým, že tu je všetko, tak sa tu zároveň človek stráca. Je to také bludisko, fakt ako taký labyrint. Ale to je asi celý update. Ozývame sa neskôr. Takže bye. Ahojte všetci. Update. Znovu vás zdravíme. Update. Mestský update. Fontánkový update. Kúpili sme si také malé voňavky. Veľmi pekné. Boli sme na nákupoch dneska, no, kúpili sme si aj matching náramky. Boli sme vo francúzskej reštaurácii sa napapať. A je nám dobre. Je teplo, Je tu výborné. strašné teplo, ale výborné teplo, strašne výborné teplo. Je ťažké naprať nás do jedného frameu, dúfam, že nevadí. Máš. Ja mám rád viac hlavy, lepšie. No nie zdole, nie? Takže tak, ideme si sadnúť na drinky Áno. a potom si pôjdeme zasa oddychnúť, vyspenkať sa. Bože, takú dobrú posteľ máme, tak dobre sa nespí. Máme posteľ, ktorá je širšia ako dlhšia a je dosť dlhá na to, aby fitla mňa. Aha, dobrý. Takže tak. Hello. Ideme akurát na pláž, sme boli na izbe chvíľku. No ideme ku bazénom asi teraz. Ja si užívam pravú egyptskú dovolenku. Čo sa? Aká má byť so všetkým. Ho prestralo. Môžeme si urobiť fit check, tu je pekne. Náš fit check. Máme takéto šiltovačky, aby na nás nepralo slniečko. Áno, ja takto chodím každý deň. Bez tej šiltovky. Dobre. Bye. Bye. Nikto nedokáže dať toľko lásky človeku, ako sám človek človeku. Teplo. A nikto nedokáže dať toľko nenávisti a zlého. Ako... Áno. Dorozprávaj. Som to rozprával.
Dobre, ideme vám ukázať, prečo by sme chceli byť deti. Dobre? Jo, jo. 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 Dead. Sme rozespatí, stáli sme do posledného dňa. Posledný deň nám začal. Ideme zajtra ráno dve časti, musíme proste už byť na letisku. Vstali sme neskoro dnes a aj pôjdeme búvať skôr dnes, čiže z tohto dňa v podstate nič také extra nemáme. Too many people here. Too many people, Egyptians. Zdraví vás vaša obľúbená parta. Naše obľúbené duo. Za nami môžete vidieť more. A my sa pomaly lúčime s Egyptom. Áno, sme sa boli nahrkať v talianskej reštaurácii, tak ja som prirodená, vyzerám ako... Baby mama. Áno, žiadnačka. Big man thing. A plánujeme dneska 2:30 odlet, takže... No 2:30 už ideme z hotela. Áno, a o 6:00 lietame. Áno, More, všade sme. my love. Sea, more, my love. Oh! Svetelka. Budeme to tu trošku hýbať, je to pekné. Je to krásne. Ale vieš, čo mi nebude chýbať? Poďme to byť na vecka. Poďte na romantickú prechádzku a romantické vydanie do obecka. No, a tak. Vydaj. Napozuj mi. Pozujem. Je mi veľa. Sme unavený.